Takže čaute, dneska vás vítam u nového videa. Dneska by sme si chceli natočiť Rivals 1v1 proti mojej sestre. A ona je presne tuto. Tak môžeme ísť na to. No poď. Ale poď už. Jaj. Som skoro niečo úplne blbé dal. No, nič. Ale má autošut, no nič. No, kde si. Ja, že nemám rád autošut. Proste autošut je taký zlý. Moja sestra povedala, že nožík. Som back. No poďme. No poď, ukáž sa, aká si hráčka. No GG. S čím chceš ísť ešte? S nožom? Tak to asi... Tak už nie. To mám iba win rate 59. Zase je pravda, že moja sestra nie je dobrá, ale potom si zahráme 2v2. Jo. Ty kokos, mal som také šťastie, že som vyskočil. No, by som chcel jej dať headshot. So sniper. No dobrá, sme tuto. A poďme. Poď Sofie, ideme ich dať. Nevadí. Ale čo je, brúch, ja som tam bol. No nič. Sofie. No. Ale poď, Sofie. Hej, Sofie, poď. Musíme byť ticho. Jo, tu je. Takže spamuješ? No tu máš. Kde? Ja, on padol? Aha, dobre, GG. Ale kamo ten... Sofie, ty si mu dala hej, dobre. Dala si mu 50. Inak som videl to minulé video a 13 odoberateľov za tento deň, tak to je úžasné. Mal som iba dneska 10 a 9 a mal som zrazu 13 kamo. Dobre, Sofie. Dúfam, že aj toto bude mať veľa waves a dúfam, že bude mať aj dosť veľa odoberateľov.
Ja nevidím ani, kde má chrbát a kde má chrbát. Ale nie. No nič. Si umrela? Kedy? Padla som. Zabila som toho prvého na Xboxe. Poďme. Dobre. Ej! Odkiaľ je? Ty pana! Si pana. Oh yeah! A dúfam, že sa vám bude toto video ľúbiť, lebo možno si dáme s tým veľa záležať na edite. Ale čo ja viem, lebo ja ešte ja neviem ešte dobre editovať, ale... A nebudem to chcieť, nedám L-ko. Chcel som dať, ale rozmyslel som, že nie. Ešte 3 deti. Inak ak sa vám ľúbilo toto video, tak nezabudnite dať like a odber a my pokračujeme ďalej. Prečo toto mi pripomína jak majiteľ Robloxu, ale není to. Dáme to, neboj sa. Dáme to. A ešte aréna, tu budem PRO hráč. Ešte niekto nevybral zbraň, aha ty. Sophie som ťa zachránil. Čo hrá? Ani hit mi nedali. Ja mám jedno, čo som mala. Ale čo oni používajú? Jo, takže tento spamuje. Dobre. Zatiaľ ideme na to. Aha, dobré. Tu je Sophie u mňa. Ide volať tam, ide volať sem. Tu je hore. Čistý spamer. Že? What? Dole, dobre, ešte. Pozor, nechod do toho. No nič. Pozor, za tebou. Nevadí. No GG. Ale skúsim dať comeback. Ale však čo je to? Spamuje iba. Ale...
Zober si tú začiatočnú pištol, Sofie. Alebo snajperku. Dobre. To je idem sa viac sem. No konečne, poďme mu ukázať, čo je spamovanie. Koľko má? Sofie, ten má veľmi málo. Za tebou, za tebou. Ale Sofie, otáčaj sa. Nie, to nebol, no dobre, bol oheň, ale hraj už normálne, Sofie. Nechcem prehrať win streak. Keď vôbec máme ešte nejaký. Juuu. To je ťažké hrať s mojou sestrou, ona veľmi nevie hrať podľa mňa. A ja asi nie. Star Blaze. Deväť. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, ora. Na mobile autoshooter, no na Sofie, dobre, arena. Dobre. Sniper. Za každý kill, čo dám, tak musíte dať odber a like. Aj moja sestra, keď dá nejaký kill. Pozor, Sofie, vysnajpí ťa. Dobre? Tak mohli by ste už za ten odber. Prepáčte, že vás vyrušujem, ale bol by som veľmi šťastný, keby ste tam dali ten jeden. To, že ona je RPG. Ale však toto co... Aj ty choď. Choď, Sofie, aj ty. RPGčko. Choď RPGčko. Uvidíš, že to bude lepšie. Nebude spamovať, vie táto. Tu som. Tu je. OK, hovoril som, že budeš s tým lepšia. Máš autoshoot a... Tak ja som neuveriteľne rád, že konečne môžem voice rozprávať a natáčať. Doteraz som to nemohol, lebo som proste, neviem, niečo som mal s mikrofónom. Nie, Sofie, tam. Ty kokos. Však mám Dangers.
A ty si daj také Dangers. To, čo majú... Tu má. Tu ide. Sám tadiaľ to pôjde. Jem lock in, bro. Poďme. Ideme. Tože ty ideš takto. Ale však toto sa nedá, že ide z Dangerous. Tu je u mňa. Ale však to sa nedá. No ešte, Sophie. Za tebou. Ešte. Ale rýchlo. Lenže máš autošut, to je strašne blbosť. Podľa mňa. Nevadí, ideme. Dobre, ide tadiaľ to idú. Ale... Druh. Už ragebaití, ale nie. Ale už to poďme prehnali. Už to poriadne, že prehnali. Tu máš. Pozor, Sophie. Kolo. Už druhé kolo za sebou. Ja už neviem. No nič. Tak sme prehrali a ja sa s vami lúčim, takže čaute!